so mnou rozbalíte túto krabicu. To je jedna z krabic, ktorá mi chodí ako tovar pre vás, keď si objednáte, takže ideme na to. Viete, ono je to také zaujímavé, že robím túto prácu už 10 rokov a pokaždé sa teším, keď dojde tovar, že čo tam nájdem. Ja som sa vďaka vám zoznámila s tým tovarom, takže ho vždycky tu odbalujem a balím pre vás. Takže ono mi to chodí po takých všelijakých častiach podľa toho, čo to je. Máme takú malú krabičku, neviem, čo je v nej. Krabičku nejakú, čo tam máme. Máme tu zubadielko, ktoré pôjde klientovi. A máme tu tieto rifle. To sú pánske rifle. A máme to čo? Máme to sinče. Sinče pánske. Takéto dlhé. To sú tuším 30, dĺžka koľko? 32. Takže kto si objednal rifle a vidí si ich na videu, tak vie, že ich zajtra dostane. Takto zabalíme naspäť do krabičky. V tej krabičke to aj odíde. Dobre. To si tu nachystám. Potom tu mám takúto krabicu. Veľmi obľúbené, veľmi obľúbené kobojky, veľmi obľúbené pánske kobojky. Aha, pozrite sa, akú krásnu. Strašne sa vám páčia. Veľmi sa vám páčia. Crazy Horse. Už idú klientovi, čaká na ne, už sa na ne veľmi teší. Tak zo spodu. Takže pôjdu dneska. Čižní. Zatiaľ si ich položíme do. Ďalej tu máme takéto kožené roping reins so sklbami s nastaviteľnou dĺžkou, s takou česanou kožou tuto na konci, aby sa nešmykali, keď sa potíme pri práci s koňom, hej. Lebo tá koža, keď je mokrá, ona sa došmýka. Keď sa to obtre o konský krk spotený, tak ona sa šmýka. Tu je to takto zabezpečené pre roperov. To sú výborné oťaže s harness úpravou, perfektné, mäkké. Úplne super. Mám ich v e-shope, môžete si ich tam pozrieť. Všetky s krabcami. Tie som vám ukazovala, ako vyzerajú. To sú také pesanej kože. Všetci. Mám tu 1, 2, hnedé čierne. I na ostrohy také pekné, jednoduché. Tieto remienky sú najlepšie pre malú nohu. Fakt pre malú nohu, pretože pokiaľ si dáte remienky, ktoré sú väčšie, dlhšie, tak vlastne vám nesedia tie strihy, ktoré sú širšie a zdobené na malú nohu. Takže tieto úzke si môžete aj pre deti, aj pre jazdcov s nižším vzrastom, nižšou výškou. Mám takéto pekné, s takou škou. Nemôžem to otvoriť, to vákovo zabalené, tak nebudem to otvárať pre... Potom samozrejme sieťka proti hmyzu, táto je šedá a sú vynovené od profesionálov, čo sú vynovené, že majú otvor na ofinku. Hej. Toto je konkrétne MK. Šedá, takto vyzerá šedá, hej, tá čo je tam na e-shope, že vyzerá biela, ale není biela, je takáto šedá, celkom praktická, také neutrálna farba. Myslím, že ja si ich dám na jazdenie, lebo ja mám také farebné a potom vyzerám jak ninja korytnačky. Keď ideme v lese, kričíme, kriklavé farby a potom takúto Royal Blue. Tá tiež ide zákazníkovi na ofinku. Lebo tie pôvodné modely nemali otvor na ofinku a dosť to bolo pracné, lebo moje kone majú dosť veľkú ofinu, hlavne Mimik, teda Ticik s Leonom. Takže som ja musela zaplesť copik, aby som masku mohla dať, alebo to tam nejako tak šuchlať. Potom tu mám mydlo na sedlo a kožené výrobky, toto je inak veľmi dobré. Nastriekam, zmäkčí to, zhydratuje, očistí, proste máka to dobre. Mám to veľmi, veľmi očakované, bez toho to už asi neviem žiť. Pri mojich veciach aj čižmy, aj všetko. A potom, toto je 4 v 1, to znamená, že toto je ešte také ako keby obohatené o ďalšie zložky, hej, aj olej, aj všetko, čiže v podstate na tú bežnú úpravu počas roka, kožené výrobky môžete s týmto. Raz za rok veľká údržba, normálne veľkým takým nejakým hustým olejom. Ja to robím väčšinou z jary, keď je teplota, viac ako 20 stupňov, pretože koža, keď ju ošetrujete pri nižších teplotách, tak nepríjma ten olej tak, jak by mal.
A keď ju ušetrujete v izbovej teplote, alebo teda pri tých 20 stupňov, tak vtedy to naše preto robím vždy na jar. A potom vlastne tento kondicionér s SPF-kom a vitamínom E. Počkajte, je tam SPF, lebo predtým tam bol 15, teraz to tu nevidím, len vitamín E. A nešmyká sa po celom, keď ju aj nastriekate, hej toto. Keď nastriekate, tak vlastne tá deka sa nešmyká, čiže je to také bez toho silikónu. Ja ho používam na leto, je to aj taký letný produkt a myslím, že dobrý. Veľmi dobre rozčeše hrívu, leskne sa, nebere do seba toľko prachu, čiže nemusím toľko udržovať. Tu máme veľmi obľúbenú deku, dajmonku modrú, takúto krásnu modrú dajmonku, ktorá má špeciálnu výplň proti nárazom, to mi narazí aj pre jazdcov s vyššou váhou, vyššou hmotnosťou, aby ten kôň teda bol odtlmený aj dosť hruba. Hej, aby ste videli, takto to vyzerá v reále a má zo spodu umelého barana. Na vrchu tkaná bavlna. Veľmi, veľmi odolná deka. Adekvátna k cene. No, takže toľko toto, idem to pobaliť všetko a odniesť do depa, aby ste to zajtra mali. Zajtra prídu ďalšie balíky. Takže dneska, tento týždeň, začiatok týždňa mám len taký, že balím a posielam, takže môžete očakávať svoj tovar. Čaute.